Po tom, čo bratislavský protest proti islamizácii Slovenska mal byť akože odmietnutím kvót a potom, čo celým parlamentom a vlastne aj vládou Slovenskej republiky kvóty boli odmietnuté, nová koalícia extrémistických síl na Slovensku potrebuje teraz demonštrovať svoju silu pod nejakou novou zámienkou. A keďže už sa nedá povedať, že protestujeme proti nejakej konkrétnej politike alebo iba proti detailu, idú otvorene protestovať proti prijímaniu imigrantov v Slovenskej republike. To znamená, že už sa nepozerá na to, či je niekto naozaj utečenec z vojnou zmietanej krajiny, či je to žena, ktorá bola niekoľkokrát znásilnená a hrozí jej smrť v jej vlastnej krajine, či sú to rodiny s deťmi, toto všetko je úplne nepodstatné. Už sa ide úplne na hulváta povedať, my tu týchto ľudí nechceme. A slúži to celé ako zámienka na jedinú vec. Aby nová koalícia extrémistov, ľudia, ktorí predtým si nevedeli pomaly prísť na meno a často sa dokonca údajne stretávali v pouličných bitkách, teraz všetci stoja na tom istom pódiu a demonštrujú silu. Na základe tejto demonštrácie sily môžeme očakávať, že sa budú chcieť zúčastňovať politického života po roku 2016. Zatiaľ, čo ktorýkoľvek imigrant je na Slovensku len teoretickou bezpečnostnou hrozbou, tak títo ľudia, ktorí otvorene propagujú myšlienky smerujúce k potláčaniu ľudských práv, otvorene propagujú fašizmus, nacizmus, rozdeľujú ľudí na základe etnicity, na základe sexuálnej orientácie, na základe rôznych kritérií, títo ľudia, takto spojení, sú reálnou bezpečnostnou hrozbou, ktorá sa opäť ide ukázať, ako je veľká na Žilinskom námestí.